Keď zomrie cigánsky barón. Tibor! Pozajtra majú pohreb. Hej, love tuke mangy. Farár Lakatoš má problém. Zuzana, prídem vám exoticky. Jasné, vedzte Róm. A rodinný podnik. Potrebujeme následníka. Takže kto sa hlási dobrovoľne? Tibor. Dobrovoľne sa človek musí prihlásiť sám za seba. Potrebuje oživiť vášeň. Ale vodu na pohrebe, čo ste sa zblázili? Výbušná. Hori! Smrteľne zábavná. Cigánsky feeling. Toto je moje pekelný oheň. Tibor! Rozprávka pre dospelých. Hrobári. V sobotu o 22. na Jojke.